druhej strane, že nekúši podľa hej? Jak si to odštypnul. Koľko vydrží robiť akože? Ja neviem. Ja som chcela zobrať na ten rebrík. No, vezmi si aportík, vezmi si, poď. No poď rýchlo. Vezmi si aportíček. Poď. Kde máš aportík? Vezmi si ho. Kde máš aportíček? Rýchlo si ho zober. No, máme veľká tráva, no poď rýchlo. No poď. No jasne. Dobrá. Cikula. Cikula. Krásne. Titi.